Dámy a páni, prichádza môj tretí host, Denisa Višňovská. No, to bude teraz hra, čo? Denisa Višňovská, čerstvá, no čerstvá, už je to asi tak mesiac, Miss Universe? Miss Universe Slovensko 2015, tak. Pripíme si. To je teda Miss, ktorá bola na RTVS, ale my máme aj nejakú druhú ešte. Prečo to je aj niekde vo svete tak, ako, že sú dve Missky, lebo máme dve na Slovensku? Je to bežné, alebo to je taká slovenská špecialita? No, možno je to slovenská špecialita. Špecialita slovenská? Neviem. Áno, neviem, a potom by malo byť finále, nie? Že tie dve? Ne? Taká hra by box. To bola, taká hra, box. Že tie dve vlastne, že ktorá vyhrá, nie? Dobre, urobíme kamen, papier, nožničky medzi dvomi, potom miskami. No tak povedzte nám v krátkosti taký ten váš príbeh. Vy ste sa sama prihlásili? Prihlásila som sa sama. Sama, prečo? Bol to taký môj sen od detstva. Sen od keď detstva? Keď som bola malá, tak som sledovala misku. Ale, fakt? Keď ste boli malá, kto bol mis? Čo? Neviem. Taká pekná, vieš, no. Lakatošová? Áno. Nie, no to ste na svete ešte neboli. Pozerala som reprízu. Reprízu ste pozerali z Lakatoš. To bola tá čierno-biela miska. Áno. Ktorú Alžbet, si moderoval. Alžbeta Štrkulová v 68. Nie? Tu poznáte? Vážne? Nepoznáte ju? To bola hlásateľka slovenskej televízie, ktorá vyhrala prvú Miss v 68. To vám nič nehovorí. 68. vám nič hovorí? Nie. Kto prišiel v 68. na Slovensko? Cyril a Metod. Dobre, poďme ďalej. No dobre, a vy čo robíte teda v súčasnosti, okrem toho, že ste trénovali na Miss? Študujem na strednej, do obchodnej akadémii v Prievidzi. Nadstavové štúdium, hospodársku informatiku. Predtým som vyštudovala... Kľudne, on sa hlásil, potom povie, nemusím sa toto dozvedieť. Okay. Teraz študujete hospodársku informatiku, mm-hmm. A predtým ste ale študovali tiež nejakú strednú školu? Študovala som na strednej obchodnej škole v Novákoch, biotechnológiu, farmakológiu, čiže chémiu som študovala. Chémiu? Mm-hmm. A to, teda sa tomu sa nevenujete, prečo? Mm-hmm. Tak mňa to viac tak ťahalo do takého umenia. Do umenia? No, ja som chcela vždycky buď čo, design alebo niečo kresliť. Kolegyňa. Design alebo kresliť, povedala. Umelkyňa. Alebo, no, ale, herectvo. Alebo herectvo dokonca. No a tá chemická, prečo to? Čo by ste boli, keby ste ju skončili? Laborant. Alebo by som mala vlastnú... Čili, čo Byčanovi by ste vedeli potom? Môžeme sa dohodnúť potom. By som sa chcel... Áno, no čo by som sa hlásil. Ja som sa hlásil. Áno, že... Miery chceš vedieť. Nie. Že či má priateľa. Toto je otázka. Tak... nad týmto si rozmýšľal celú dobu? Ja som sa celú dobu hlásil, ja som to vymyslel hneď na začiatku, keď som ho zbadal. Hovorím si, keby táto nemala priateľa... Tak si požičiam notebook... Moja tretia manželka. Tretia si požičiam notebook a budeme mať samé dievčatka. Áno. Máte priateľa? Áno, mám priateľa. Áno? Vážne, ako dlho? Pol roka. Pol viac. Roka? Viac ako pol roka? Už sa rozchádzate. Počkaj, veď k tomu spejem. Aha, dobre, no. A on čo robí? Vedúceho predajní elektrospotrebičoch. Vedúceho predajní v elektrospotrebičoch? Má rád hry? Určite. A čo sa tak hrávate po večeroch? Ping-pong? Ping-pong. Nevážne? Vážne, naozaj. Vyhrávate ping-pong? Mm-hmm. A to ako, tak ako... Tak ako normálne. Nie, no, že či ako, že ozaj, že šport, alebo... A tak... No, že či v tom, bože, ticho buďte. Či v tom, ako súťaží. No, jasné. No. Hádame sa pritom maličko. Nie s ním. Jaj. Či ste nehrávali ping-pong súťažne? Ako inak ja mám doma ping-pongový stôl. Ty máš aj gulečník. Dobre. A aj my máme ping-pongový stôl. Aj vy máte ping-pongový stôl? Takže...
Ping-pong po večeroch s priateľom? Áno. A čo tak ešte spolu? Badminton. Badminton? Badminton, aký športové ste typy obidvaja. Nie? Áno. No a čo on hovorí na to, že ste vyhrali? Teší sa. Teší sa? Určite. Nežiarli. Nežiarli. A teraz, keď ste ale... s nami... Vy ste na Facebooku? Som na Facebooku. Áno. A ste priateľa Andreja Byčana, priateľka, či nie? Nie. Nepridal si ma. Nepridal? Nie. Hej. No a teraz, po tej miske teda, koľko priateľov sa tak... No prvý mi poslal, on. Ja som poslal, fakt? Že by sa nechcela... Ona sa nechce. On nepotvrdil a potom poslal. To vážne? Nechce sa so mnou kamarátiť. A on je fakt maniak. No, fakt, no a koľko tak bolo takých tých, čo hneď sa po miske... Bolo to nejedná... Narástlo to? Tak cez 100 a 100? Viac. 100? No to už aj viacej hádam. Á, tak... Kto? Ja mám také ťažké meno na Facebooku, tak ma neviem. Ja, že to je s tvrdým I. No a naznačili sme tu budúcnosť, že tá škola to asi čo, to nie? A to kedy dokončíte tú nadstavbu? Tak už som tam dlhšie nebola. Už ste tam dlhšie neboli? Tak plánujem ísť na vysokú školu teraz. Ale to nejaká úplne iná bude asi zrejme, určite nie? Iná. A na akú vysokú školu? Herectvo. Ale nie herectvo. Hej? Neviem sa ešte rozhodnúť poriadne, lebo... Určite nechcem ísť na školu, kde je matematika. Matematika nie je moja stranka. Tak to nikto z nás, no však to je... Okrem tu možno... Nie, ani ten. Čiže niekde je matematika, čiže kde tak napríklad? Psychológia napríklad. Psychológia? Veď ste hovorili umelecké nejaké smery. Alebo teda na to umenie. Alebo, čiže buď psychológia, áno, ako pomôcť Byčanovi bude práca. To sa nedá. To sa nedá. Iný skúšam. Áno. Alebo teda nejaký umelecký smer? A aký teda najradšej? Ešte som chcela ísť na návrhárstvo. Návrhárstvo? No tak to... Lenže... V miske to tak ide. No ide, lenže no. Problém je v tom, že sú skúšky zo šitia. A ja šiť neviem, takže... Tak ale to sa musíte naučiť dovtedy. Nikdy ste nič nešili? Iba som si tak zašila niečo, keď sa roztrhlo. Zašila niečo? No tak ja neviem, ako predpríprava, nie je to... Možno by to prešlo, no. Možno. No, ja mám teraz taký návrh, že... Hráme celý čas tú hry, mm-hmm. Tak zahráme si hru dvaja proti piatim. Máš nejaké hríby tam dole, alebo čo? Nie, no. Piati proti poznáte, piatim. Poznáte 5 proti piatim? Áno. Poznáte. Pozeráte to? Pozerávam. Áno, páči sa vám to? Jasné. Fakt? Fakt. Aj moderátor sa vám páči? Ale áno. Áno? Á, hej. Páči sa vám ako moderátor, alebo ako muž? Ako moderátor. Ako moderát. A keď sme pri tom, teda muži sa vám aký páčia? Aby vedeli, ktorí majú šancu na ten Facebook písať. Hnedooky. Hnedooky? No, ja som bude... modrooky. Hnedooky? No a keď bude modrooky, čo to vadí? Vadí. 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 A bereš aj čočky také tie parebre? Parebre. Čiže hnedooky, potom čo? Vysoký. Vysoký? Koľko asi? 180. 180 je minimum? Áno. Vy máte koľko? 176. 170, to je minimum 180, nie? A to aj... je tak akurát, keď nechodím v opätkoch. Ja, že to tak akurát by bolo. Potom čo ešte? Hnedovlasy, ste hovorili? Mhm. Hnedovlasy? To je taký dohneda celý trošku, no, nie? No, je také... tak mier. Nie je to také jednotvárne? Nie, nie. Nie? V Afrike a nejaký ako postava, ako vyšportovaný, predpokladám. A to nemusí byť až tak. Ferrari. Musí byť až tak. Akú vadu by ste odpustili? Akú vadu? No. A neviem, troška ako vadu. Veľké nohy. Aké? Veľké nohy by ste odpustili? A z tých povahových vlastností? Lebo to sme tak vizuálne. Taký dohneda by bol. S menšími nohami. Ideálne. A povahové vlastnosti nejaké? Neodpustila by som, keby bol namyslený. Namyslený? No tak to nie. No tak namyslený určite nie. To je zlá vlastnosť a dobrú, ako by mal mať? Pozorný. Pozorný. Tu máš ano. Vlas... A... nemôžem si presadnúť?